Vítam vás dnes večer na predvolebnom stretnutí nezávislého kandidáta na post primátora Starej Ľubovne Michala Biganiča. Vítam medzi nami taktiež nezávislých kandidátov na poslancov. Prajem vám, aby ste tu s nami dnes strávili príjemný, pekný a zábavný večer. Ešte raz peknú zábavu prajem. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What do you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. That's right! Ďakujem krásne tanečnej skupine Latino aj Ľubovianu za to, že nám spríjemnili začiatok tohto večera. A teraz by som poprosila troch našich mužských kandidátov, aby nám prišli povedať niečo o sebe. Bude to riaditeľ Gymnázia Terezie Vancovej Anton Karniš, Rudolf Jeleň a Jozef Uhľar. Nech sa páči. Ja pôsobím v Starej Ľubovni od roku 76. Pôsobím na gymnáziu. 4 roky som robil v meste a teraz od 1. júla minulého roku robím riaditeľa Gymnázia Terezie Vancovej. Okrem toho som prezidentom občianskeho združenia AMOS, ktoré stále na Deň svätého Mikuláša organizuje benefičné koncerty a podporujeme cez občianske združenie mimoriadne talentovaných študentov. Len takú perličku vám môžem povedať, v správnej rade pracuje aj doktor Michal Biganič a iní kolegovia a za 7 rokov sme žiakom dali viac ako 500 000 korún. Väčšinou vyšlo študentov, ktorí sú mimoriadne nadaní, znamená, že reprezentovali Slovensko na rôznych medzinárodných súťažiach, ale pomáhame aj takým, ktorí sú sociálne slabší a majú veľmi dobré výsledky. Medzi takéto skupiny patrí aj folklórny súbor Ľubovňan, ktorý pôsobí pri Gymnáziu Terezie Vancovej a ktorý má každý rok jeden úspešný zahraničný výjazd, ktorý samozrejme podporujeme aj my finančne. Takže toľko asi krátko o mne, bývam tu na sídlisku a uchádzam sa o vaše hlasy. Ďakujem. Ja vám všetkým prajem príjemný večer. Zatiaľ to vyzerá fakt veľmi dobre, ja mám z toho veľmi perfektný pocit. A ďakujem Michal, že mi dal tento priestor, že tu stojím pred vami, aby som sa mohol nejako odprezentovať a povedať, kto som, čo som. Moje meno je Rudo Jeleň a žijem už teraz v Ľubovni, ale dlhé roky som pôsobil v Poprade, pôsobil som v Kežmarku na riaditeľských pozíciách vo finančných inštitúciách rôznych. A práve preto som sa tak rozhodol, že budem kandidovať, keďže som sa vrátil do Starej Ľubovne, aby som mohol práve tie moje skúsenosti, keďže som v tých samosprávach videl schopných ľudí a videl, či už to bolo v Kežmarku alebo v Poprade, ako sa dá robiť aj z malého mestečka veľký zázrak. Práve preto som sa rozhodol, že budem kandidovať a preto som sa rozhodol asi pred 4 rokmi, že sa vrátim naspäť do Starej Ľubovne, kde žijem, vyrastám, kde je moja rodina, moji starí rodičia a chcem mať tú možnosť, takže budem rád. Kandidujem za volebné číslo 3, čakáme tretie babetko, čiže je to asi niečo, čo, jak sa hovorí, hviezdy hore dali, takže ja vám samozrejme ďakujem už teraz dopredu a prajem vám príjemnú zábavu. Rudo to zo skromnosti nepovedal, ale 12 rokov pôsobil ako riaditeľ banky Wüstenrot, takže to je za neho. A teraz sa predstaví človek, ktorý ako prvý začal robiť záznamy zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Starej Ľubovni. Jožko Uhľar. Ako ste počuli, vlastne do politiky som sa hlavne
možno dostal do povedomia toho politického tým, že som začal vlastne natáčať záznamy zo zasadnutia mestského zastupiteľstva. Tieto napokon sa dostali aj do ľubovánskej televízie, čo je pre mňa dosť veľký úspech, že sa to podarilo napokon presadiť. V mojom politickom programe, dá sa povedať, sú také najvýraznejšie v podstate 3 body, a to je transparentnosť, kde vlastne tak ako s tými záznamami zo zastupiteľstva sa snažím transparentne poukazovať na to, čo sa na tom mestskom zastupiteľstve deje a akým spôsobom jednotlivé tie zasadnutia prebiehajú. Takisto bol by som rád, keby sa podarilo presadiť aj zverejňovanie či už záznamov zo zasadnutí mestskej rady alebo jednotlivých komisí a vlastne urobiť tú samosprávu takou otvorenejšou. Ďalšou takou vecou je tá dostupnosť, keď občania naozaj majú niekedy problém sa dostať ku nejakému úradníkovi, ktorý, ako vieme, na tom mestskom úrade je niekedy problém niektorých ľudí tam zastihnúť. Takže aj tieto veci možno a súvisí s tým priamo aj tá informatizácia, čiže urobiť trošku jednoduchší prístup nielen pre občanov, tým, že napríklad by mali možnosť, či už aj nejaké mamičky napríklad, ktoré sú na materskej dovolenke a podobne majú problém sa dostať niekde na úrad, alebo starší ľudia niečo vybaviť, tak mohli by možno mladší pomôcť napríklad cez internet. A takisto vlastne to by pomohlo aj tým úradníkom, ak by sa vytvoril nejaký jednotný informačný systém na tom meste, že aj tí úradníci vlastne by mali tú prácu ľahšiu. No a kvôli čomu vlastne to moje zameranie na tieto veci, tak prakticky viac ako 20 rokov, už od detstva sa pohybujem v tých kruhoch tých informačných technológií, pracujem s počítačmi a venujem sa týmto informačným systémom, takisto prácam s databázami, čiže myslím si, že to je priamo tá moja parketa a toto vlastne by som vám chcel ponúknuť aj ako poslanec, presadiť vlastne tú väčšiu otvorenosť, dostupnosť tej samosprávy, verejnej správy, takže kvôli tomu sa vlastne uchádzam o ten váš hlas. Ďakujem našim 3 kandidátom a teraz už zase trošku kultúry, takže zase najprv Latino klub s orientálnym tancom a potom Ľubovian. Ďalšou nezávislou kandidátkou, ktorá sa vám chce dnes večer predstaviť, je pani Anna Lazorčáková, riaditeľka odboru sociálnych vecí. Nech sa páči. Volám sa Anna Lazorčáková, mám 49 rokov a vlastne momentálne som manažérka sociálnej práce. Kandidujem ako nezávislá kandidátka za volebný obvod číslo 1. Myslím si, že vlastne rozhodovanie o smerovaní mesta je veľmi zložitou a náročnou prácou. Nemyslím si, že viem to teda najlepšie, ale viem, že skúsenosti, ktoré mám zo svojej manažerskej práce, teda budú devizou pri ďalšom skvalitňovaní nás všetkých, nášho mesta. Celý život som pracovala v sociálnej oblasti, tak tieto moje priority sa odvíjajú hlavne v skvalitnení práve tejto sociálnej oblasti. Keďže som manažérka a peniaze tiež patria k teda riadeniu, tak jednou z priorít v mojej teda predvolebnej kampani, alebo teda vôbec aj v tomto ďalšom mojom smerovaní, je aj transparentnosť pri teda verejných financiách. Ďakujem pani Lazorčákovej. A teraz by sa mala predstaviť Alenka Konevalová, ale bohužiaľ mala nejaké povinnosti, takže musela urýchlene odísť, tak ju predstavím iba pár slovami ja. Vlastne v podstate ani nemusím, lebo za ňu ju predstavuje jej tanečný súbor Ľubovian. Pracuje na tunajšom gymnáziu Terezie Vancovej ako učiteľka matematiky a geografie. A už 15 rokov vedie tanečný súbor Ľubovian, ktorý žne, kade chodí, teda veľké úspechy a ja som jej veľmi vďačná aj za to, že
okrem všetkých tých mladých ľudí, ktorí tam sú, je tam veľa mojich priateľov a medzi nimi aj môj syn. Ďakujem pekne. Ja som vám sľúbila, že možno príde aj kúzelník, tak podarilo sa, možno prišiel, tak ho medzi nami vítam. Michal. Keď si pozriete poriadne tú bankovku, ona je celá. Vy si ju podpísali, čiže je vaša, nie je nijak zamenená a ja vám s ňou dokážem niečo spraviť. Ja som vám hovoril, že ju zničím. Ale to by nebolo kúzlo, keby tam to pero ostalo však. Kúzlo to bude, keď to pero odtiaľ vytiahnem. Sice to ešte nebude kúzlo. Kúzlo by bolo, keby sa mi tú dieru, čo tam ostala, podarilo nejak zaceliť, takže... Trošku fúknuť a tá dierka pekne zmizla, môžete si to pozrieť. Dúfam, že ste zahnali trošku ten fyzický hlad, fyzický smäd, ale pevne verím, že ste nezahnali hlad a smäd po zmene v Starej Ľubovni. A to je dôvod, prečo sme toto stretnutie organizovali. Dôvodom je zmena. Zmena v Starej Ľubovni, zmena prístupu k riadeniu mesta, zmena prístupu k riadeniu mestských organizácií, zmena prístupu k ľuďom, občanom, ktorí žijú v Starej Ľubovni. Pravdu povediac, tým, že sme boli stále preč, sme boli v zahraničí, nejak som si nevšímal, nevenoval som pozornosť Starej Ľubovni, lebo prichádzal som tu len na dovolenku, na nejaké prázdniny, stále z zahraničia a keď tak som pôsobil v Prahe, v Bratislave, chodil som na víkendy. Nejak ma nezaujímala veľmi Stará Ľubovňa, ale posledné 4 roky žijem v Starej Ľubovni, rozhodol som sa tu postaviť dom, usadiť sa natrvalo a začal som si trošku všímať, čo sa v Starej Ľubovni deje. Dôvod, prečo som sa rozhodol kandidovať, je, že chodilo mi tu veľa návštev zo zahraničia, veľa priateľov z celého sveta, ako sme chodili my. A zrazu som začal pociťovať, že v Starej Ľubovni čosi chýba. Chýba priestor, kde si môže človek príjemne sadnúť, posedieť s priateľmi. Chýba tu priestor, kde môžeme tráviť príjemné chvíle. Chýbajú tu pracovné príležitosti. A to bol vlastne dôvod, prečo som sa rozhodol kandidovať na primátora Starej Ľubovni. Už mám dosť toho túlania po svete, som nezávislý kandidát, nezávislý v pravom slova zmysle, nie som závislý od žiadnej politickej strany, nie som závislý ekonomicky, finančne. Nechcem, aby mi žiadna politická strana diktovala, čo mám robiť v meste. Mesto je pre obyvateľov, pre občanov Starej Ľubovni, mesto je pre nás všetkých. Chceme tu príjemne žiť, dôstojne, aby sme sa tu cítili dobre, aby sme nielen pracovali, ale aj mali možnosť tráviť tu príjemné chvíle. Na záver vám zatancujú naše tanečnice z Latino klubu. Спрятала солнышко, закатила